Pojď. Pravá 3, levá 4. Pravá. Pojď. Toto sa zapínanie kamery mi už prichádza ako déjà vu. Čaute, deň 5 a naložené auta máme, vyrážame smer Detva. Tu mám Barteka, kamaráta môjho, ktorý so mnou jazdil, s ktorým som sa stále stretával na pretekoch. Bartek, zabavil si, čo sa stalo? Trochu zahorovaj, nie? Chory? Chory, nemoc. Nemoc, tylko na výkon to není. Nie. A co, jak vaši? Jak naši, ratujeme sa, jak môžeme. Je to ťažko s grupama z Wordsworth, co? Ťažko. V repre je servis. Samé parády. Espresso, cappuccino. What do you want? Ale aj nejaké latte art by som do toho prijal. Latte art? Pravi... Tam si ma srdiečko alebo srdiečko, labučku? Labučku. Ako sa cítiš po pár etapách? Unava už tam je? Dosť, čo? Ani rozpráva. Stanovi lepšie. Ten mama masíroval. Dám mi reklamu trocha. Som sa zabudol hovoriť. No. Ja som sa ešte ak, večer a došla mi baterka, tak ma pekne pochvákalo za fúzi. Dobil som a da ráno som dovolil. Čo je vedúci? Že by ten dlho očakávaný rozhovor, haký? So mňou? Nudíš sa v aute alebo? Nenudím sa. Nie? Mám máte sa furt na to, máte furt čo robiť? Máme. Tak bývajú defekty, bývajú technické problémy, stále niečo. Aká je bilancia a koľkokrát si aj vyskočil z auta? Zatiaľ som mal iba jeden defekt, prekvapivo musím si zaklepať, ale zatiaľ to bol iba jeden defekt. A few hours later. Hovoríš o tom, že nemám defekty? A už si menil, hej? Ťažký hroch bol. Sekol. Trafil nejakú jamu. Sa nemôžeš čudovať, Štoček. A to nenatáča. Nazdar. Nazdar. Aké boli tvoje prvé myšlienky, keď som ti v minulom vlogu dal zlú menovku na Tomáša Bartu, na Jana Bartu? Hele, ja už som tady na to zvyklý, oni i na pódiu tady říkají, že tady ako nejsem sprinter, tady máme Němce sprintera, že vlastne sprintoval Mika Hemming v první etapě, takže ja mám f***či už, ja už tady jenom zdechnem. Ja, sorry kámo, ja som bol úplne vydojený o 3 ráno a napísal som Jan Barta, tak akože... V pohode. 7 minút do štartu. Aj ti tam už niečo hovoria? Ešte nie, našťastie. Čo si si tam dal? Nič, iba GPX-ko mám, aby som videl aj takto všetky kopce. Teraz daj. Málo to tu poznáš, že? Ako? Málo to tu poznám, ale... Ale predsa, keď tie kopce máš aj takto, tak je to dobre vidieť. Ale však jasné. Keď ide človek hranu, tak si veľa veci neuvedomuje. No to je pravda. Čo? Nazdar zvíra! Čau. Už nezávodíš? Nie. Tam kola pojeď, ne? Vieš čo? Ty bydlíš? Nebo no. Jezdíš s náma? Nie, veď jazdím, však s Duplou som na každý večer na hoteli. Fakt? A točíš? No. Točím. Na čo kameruješ? Pozerám! Ahoj, ľudia, dobre. Krásna je. Kde mám vlogu. Preteky je štartované, sa dáme do auta. Napchať. Zdravím herec, toč ma. Točí ma telka. Takže 100 metrov mám. 2. 1. Vytáčiky moje. Milujem kameru. To som ako ryba vo vode pred kamerou. 2. 1. Keď sme riešili anketu na Instagrame, čo by ste chceli pridať viac do vlogov, tak veľa ľudí sa ozvalo, že by chcelo poznať naše taktiky, respektíve aké taktiky boli zvolené na určité etapy. Tak Martin vám k tomu teraz povie pár slov. Takéto preteky sú veľmi náročné pre také malé týmy a hlavne je to celé v režii tých najsilnejších, to znamená voltúrových zoskupení. Tu najmä teda je to veľký súboj Quickstepu a Jumbo Visma a v tých kopcoch potom ešte Eolo Kometa, čo sme videli aj v predchádzajúcich etapách. Takže oni práve majú tie svoje najväčšie boje a maličké týmy, tie druhodivízne a najmä treťodivízne kontinentálne sa snažia z toho vyťažiť nejakým spôsobom z toho ich súboja maximum, lebo
samozrejme nemajú na to ani kvalitu, ani podmienky, aby mohli konkurovať. Takže práve z pohľadu tých kontinentálnych tímov je v podstate taktika každý deň sa pokúsiť dostať do úniku, bodovať na prémiách, zabojovať o čiastkové výsledky na prémiach, alebo to najbojovnejšie číslo červené najbojovnejšieho pretekára. Tam vidno, že práve toto je súboj tých kontinentálnych celkov. Kým tie voltúrové vyslovene superia o to celkové poradie, prvú trojku a víťazstva v etape. No a potom z toho pohľadu tých malých, tak podobne ako na Tour de France, kde väčšinou ten súboj je medzi Jumbo a Ineosom, tak tí menší, napríklad Cofidis alebo podobne, alebo tie prokontinentálne týmy, ktoré sú pozvané, sa snažia z toho nejako vyťažiť, z toho súboja. Skrátka ostanú v tej skupine a potom sa snažia prekvapiť. To bol napríklad včera fantastický výsledok Jakuba Altrubu. Tam je to skôr o nejakom individuálnom výkone v ten daný deň a vyťažiť z tej práce tých veľkých, ktorí musia. Takže to je tak na veľkých pretekoch, na Tour, na Gire. Takisto je to v prenesenom význame aj na tých našich. Už keď sú také etapy ako dnes, že vyslovene kráľovská etapa s množstvom nastúpaných metrov, tak tam o to viac to tie týmy majú pod kontrolou veľké a ide sa tam viac menej na výkon. A to nejaké taktizovanie alebo zapojenie sa do športu alebo organizovanie úniku sa dá robiť v takých rovinatejších etapách a to bude príklad napríklad zajtra. A to sú tie väčšie šance pre tie malé týmy. Prví šprinteri odpadávajú. Máme koľký kilometr? 15. kilometr. Prvý odpadol Rudy Barbier. Najrýchlejší, jeden z najrýchlejších. The peloton, so in front we have only peloton. No momentálne ešte pred chvíľou sme mali pred sebou hlavnú skupinu, pred ktorou bol ešte únik. 13 členy, ale práve rozhod sa oznámil, že je to všetko spojené a že pred nami už je len peloton. Momentálne sa nachádzame v tomto zjazde, čiže zjazdujeme z prvej vrchárskej prémie a prichádzame za chvíľu na druhú. Hej, ideme potom. Máme tu chalana, ktorý veľmi silno doráža balík momentálne a snaží sa veľmi, ale je mi ho ľúto. To musí boleť. Furt ho predbehneme, ako aj teraz, lebo spomaluje proste. Za chvíľu zase pôjde cez nás. Medzičasom nás borec už zase predbehol. Chalán už asi pol hodinu doráža kolone. A bolí ma to aj za ňo. Bár, jak tam, Bartek? Čo si otváraš? Kávu rob. Dob! Si povedal vyčúrať a kávu. Ale už robíš kávu? Áno. Zohrievaš vodu? Vodička, kapsula, čakáme na tlak. Koľko to trvá? Tak zhruba. 2 minúty. Ďakujem, Vodku, ďakujem. Problém na pravej strane, 52. Máme technický problém, Harry mu neradí bicykel, ideme dopredu a Vlado musí prichystať rezervu. 52, technický problém, bravo. Rezervu ti dám. Hod, beriu, hod to tam, dám ti všetko potom. It's investment, refreshment. Musíme to Harry spraviť a budem ťa informovať, ale zatiaľ sa tam vrát na to. Ale áno, veď ako prvé som tieto koncovky pozeral, vieš. Ale skús vybrať a vložiť. Ani ťuk. Aha, už čo? Vidím, čo mám vypadnuté. Toť oný, konektor. Môžeme ísť? Že už... Verte si to, čau.
Poď. Dávaj. Pravá 3. 3. Plej 4, 5. Lava 4. Lava či hlava? Lava. Sú iba ľavé, pravé strany. Zakrutí. Vengrcaj, vengrcaj. Za chvíľu. Harry, opravili sme to. Pokúšam sa dostať do závrozhodcu, hej? Takže môže sa tak presúvať, vieme to vymeniť. Bolo tam vyskočené z riadiacej jednotky kábly, ale je to hotové. To bola vanka, vystrieť za problém na pravej strane. S riadiskami, čo máš tú kocku, bolo aj kábel vypadnutý. Mechanické problémy vyriešené, Harry mu aj podaná voda a ideme predbehnúť akurát túto skupinu a ideme za Lukášom dopredu. Potrebuješ zastať? Tak mu to preboď, to chcem! To prelebať! Malojari prezident, malojari prezident. Tu som hneď na jumpu. Nie raz nič. Ale jedz a pí stále. Je kolo nejak hovado, ty vole. Celé Slovensko paralizované. Lukáš nám už dobojoval vpredu v úniku. Vystúpil si, lebo už nemohol, už ho trhli v kopci. Na Dubšinskom? V podstate únik bol dojdený. Koniec koncov v podstate celý únik bol dojedený, boli sme odstavení a museli sme nechať pustiť celý balík. Bojoval statočne, pekne sa tam vytrápil a tak bohužiaľ no, asi sa potrápil vo viacerých kopcoch a potom ho to už dobehlo, takže pekne bojoval, ale už bohužiaľ stratil kontakt aj s hlavnou skupinou, už je niekde za nami. Momentálne nám tam zostáva ešte Martin Haring. Koľko? Tak to vyzerá šrot? Tak to vyzerá 10 krát v kolone, dorazáš. Jednu tyčinku som dneska zjedol. Iba jednu? A nedorazíte to na ostatné dni? Nebudeš na deficit? No, mal som 10 gelov, ale tak jasne, že ma to dorazí. Normálne som neveril, že ste tam ešte boli, keď som... ešte, my sme ešte aj na cieľovom okruhu, kam uchytili dieru. Tebe do smiechu? Kúsok je. Čaute. Na čo na tom pozor? Bola bojovala si riadne. Čo? Čo kýveš hlavou? Hotový som. Skúsil si to a... Minimálne za odvahu. Cez hútu som nebol v úniku. Dám som sa snažil. Si nestihol, no. Ale Kiko hovoril, že tam zastavili s Mustangom a že rozdali všetky tvoje podpis karty na húte. Že sa tam zdržali normálne. Tam bol kotol. Ďakujeme. Sú tam, samozrejme. Ja ťa vidím. A ja ťa vidím. Dám ti, aký budete. Nie Chrenovú, ale Chrenovú. Chrenovú, myslíš aj u Chrenovú? Nie, Chrenovú bagetu. Chcem. Chcem o Románii.
Nezjedz ju! Bože, úžasné nám. Dobrý deň. Vy ste boli tam v tom prvom, že? Vás som tam videla. Tak chalani, máme za sebou mega náročnú etapu. Sme na ubytovaní Monopol, ktoré je asi možno 500 metrov odtiaľto, čiže polovica ľudí už išla na hotel. My už napobalili veci a ideme tam aj my za nimi. Poďme vyskúšať túto Harryho kolobežku. Teda odrážadlo. Jo. Ještem tady. Netoč, to je naše know-how. A how.